Čaute ľudia, vítam nového videa. Dneska máme tu proste normálne Counter-Attack, nová hra. Z tohoto budú nové časti, ako podobné ako CS-ko, akurát, no proste aj CS-ka, akurát trošku na mobily. No a my môžeme začať Defuse bombu. Potom mám také prekvapenie, taký opening, keď tak, no tak toto anglicky tak respawnuje, tak keď ma to normálne dá do hry, no tak sa mám dobre, už ma to dalo do hry, my si ideme nakúpiť jakačko a ešte nejaké veci a ideme na nich. Trošku si dáme tak tohle, alebo tak. Odtiaľ to pôjdu. Dobre. Tam takto na Bčko obidem. Neviem, či sa tam objaví. A objavil sa. Teraz my ideme na Bčko, tam budú títo typci. Ja to obídem, aby oni to nečakali. Aby som im išiel takto dozad. A vyhrali sme. Dobre, je to 3-4 pre nich. A budeme hrať normálne do celej hry. To znamená do 8. Teraz sme sa krásne vymenili. Okej. Tak to posuniem. Ja tu mám toto, neviem ani čo. Môj teammate tam trošku rašuje. Dala to na toto. Okej. Ešte, super. Dobre, asi tam do prčíc, ale ja to mal pištolku, okej. Tento typeček má Deagle. No poďte. Tráve 2. Tu je vpravo. Ja vlastne, my sme sa vlastne vymenili, to znamená, my sme proti teroristom, som zabudol. Tak sledujeme. No. Kamo, teda tento typeček dostane. Dostal krás. Defuse to. Dobre, on defuzuje, to není vidieť, ale defuzuje to. Teraz už stačí, aby sa schoval. Dobre, vyhrali sme. Nice. Takže ideme hrať. Beriem toto. Pištolku už nemôžem. Dobre. Tak ideme tady to. Odtiaľ to vystrčia, vidíme. Hodím tam granát. No, zabil som ho, neviem ako, ale dobre. Tu nebude týpeček. Znamená, nejde sem, vidím na minimape. Hore vľavo máte minimapu. Máte teda mapu, kamo. Aha, zozadu. Vypadá to, že asi prehráme. No. Hrám FAMAS. Teraz pôjdem, ešte si kúpim toto. Kámo, je jeden, dobre. Môžem tam. Kámo, jak to, že ja som sa... Však som to hodil niekam úplne preč. Ne. Dobre, toto sú reálni týpci, lebo proste kasuálne. Nehráme kompetitívy. A tento typeček náš, dobre, kempí. Choď. Defuse. Kamo, prebíjaj, že?
Okay, to si... Ne, vôbec si nepremene zbrá, ani to bude určite lepší nápad, aby si proste nepremenil. Berám SMGčko. Teraz takto kúpim a flashbang. Flashbang by som nemal kupovať, ale 3, 2, 1 teraz. Dole. Vyhrali sme aj tak, OK. OK. Tak. No to teraz nechám. Skryjme sa. Aha. Dobre, aspoň som tam hodil smoke, OK. Kamo, pozor, toto bude bot, vidím. Asi to bude bot. Neviem. Kamo, Rusák umrel. Dobrí strelci. Dobre, 2v1. Ten terorista, tak by ma... Tak ja prepnem si hráča. Ten terorist. Dobre, toto je reálny hráč, to viem však. On robí na Ačko, chlapci. No Ačku. Určite na 1. Tak, na Bčku. 1v1, bráško. Prečo ideš na žík? Kamo. Dej si jakačko. Mám dig. Ježiš. Co je za hráčov? Tentokrát berem toto. OK. Takže 3, 2, 1, teraz. Mám to vypočítané. Tak. Pôjde tam. Pôjde hore. Ja už to vidím. Nepôjde tam. Idem pre istotu k nám. Aby ja som zase nedostal. Oni by mali robiť bombu. Ne, na Bčku budú. Ne, tam je. Tam je. Jo. Yes. Potáhal som ho. Easy. Dobre, toto si nic nechám. OK. Shotgun nechceme sandvičku, dáme si sandvičku. Ne, ja čo robím, ja idem takto. Ja som blbý. Jak to, že ja som dostal? Dobre. Kam už len dvaja vešli. Je...
Kamo, on jak videl, že som tu. Ja vždycky umrem, to je, ja tú hru nemám rád. Kamo, toto bol boťák, boťour. Fokus. Poď Blažku, to je zase, kamo, boť. Kúkajte na ňo, však on sa aj pozrieť ani za seba. Nechápem tú hru. Ty kokos, on to dal. Ty brďo, normálne zaslúži si kokos like. Tento týpeček si zaslúži váš like a odber. Dobre, vyhrali sme. Ešte dáme takej, pôjdem preč. Doslova za reklamu, tak dobre, pozrel som si reklamu, doslova tu môže padnúť 50 000 coinov a ešte dosť dobré AKčko. A niečo takéto, také veci. Prosím. Aspoň 50 000, 600 coinov. Ja to nenávidím. Prosím nejakú zbraň. 4000 coinov, to už je lepšie. Poď niečo dobré. 600 coinov. Ja tu nemám rád. Dobre, dokúpim si nejaké Reaper, tých mám dosť. Tých nechcem. Ja si Poenix. Dokúpim asi Ninja, ne, Reaper. To som tu. Dragonky. To mi môže padnúť tento luxusný nož a ďalšie dobré veci. Ja neviem, aké si mám kúpiť. Raycon Weapon Box. Vypadá to, že asi kúpujem tento. Ne, tento je moc dobrý. Viete čo, ja kúpim asi tieto Reaper, lebo ja chcem strašne ten blok. Asi 2 dokúpim, pokiaľ sa mi to podarí. Ne, nepodarí, tak iba jednu. Nevadí, mám ich aj tak dosť. Nechcem. Inventory a kúkajte kopých. Reaper 4, kurňa, kúkajte na ten open. No super, to už mám. Poď, dobre, to tiež mám. Prosím, ten blok. To tiež mám. Prosím, blok. No, aj to mám. Dragonky 6. To by si mohlo niečo padnúť, prosím. OK. Neviem, či to mám. To je jedno z dobrých. No, zase pištolka. Prosím, nož. Skoro tam bol ten karambit. Akačka, no také chyby. No, aspoň snajper. Dobre, ninja. Poď niečo dobré, aspoň nie na ninju. Tam není moc dobré. Vypadol nožík. Famas, ok. Pištolka, ok. A tretie. Ok. Takže asi by ste nemali otvárať tieto bedne ako ja. Vidíte, čo mi padlo. Takže neotvárajte to, je to proste skin. Proste je to proste skin. Tak dajte like, odber, zatiaľ čo